Nemyslela bych divno. Dominička, pozor, opatrně, Domi. Opatrně. Počkaj, ty chceš ísť bližšie k tomu, tak poď bližšie takto. Dobre? Kúpej sa, áno, v bazéniku. No, Dominika sa prvýkrát kúpe v bazéniku. Práve sa osnaží. No, ty kokos. Domin, nesmieš na počítač vodu liať. Ty, jedna. Ty, peštie. Čľupič. No čľupiť šľub, no, do počítača čľupiť šľub. Hajte sa smej, ty, peštie mama. Hejte sa smej. Čej? No. Čľupiť šľub. Všetko už je mokré všade dookola. Mama, ty si ešte suchá? Aké máš plavky sexy, no? Cicičky ti vidno, ty kokos. Také usilné plavky. Ona sa snaží vstať. Kam sa chystáš? No stav. Ona už stojí. Káči. Čo ty robíš? Čo ty robíš? Že sa sama postavila. Šľupiť šľub. No? Už si okopaná? No? No švíka sa v takom bazéne, no. Poď si ešte sednúť. Poď, popiť.